My sme mali cirka tónu potravín týždeň na námestí SNP vystavenú v expozícii. Samozrejme ste sa dozvedeli, kde aké šteniatka sa narodili a neviem čo všetko. O tej tóne potravín na námestí SNP ste sa nedozvedeli. Nož ale to je hold údel toho, kam sme sa to po 25 rokoch dopracovali a kam sa ešte dopracujeme a budeme všetci kúkať, že čo sa vlastne v tejto krajine deje. Čo tým chcem povedať, že my sme to mali ako podpornú akciu a tá akcia bola dlho dopredu chystaná, čiže ak chceme hovoriť a chceme dokazovať, že DPH na základné potraviny čerstvé znížená je niečo tak prirodzené, že to už dávno malo byť, tak to chceme dokazovať aj podpornými akciami, treba na tom námestí SNP. Návrh hovorí o tom, že máme znížiť daň na čerstvé potraviny v nespracovanom stave, okrem, teda na tieto a plus maslo a chlieb. To sú už potraviny v spracovanom stave. Ja si myslím, že nič také hrozné sa nedeje. Že to je vec, ktorú si naši ľudia určite zaslúžia.